Cheater! Takie słowo povedal tu kabel. Tu kabel. Počúvajte dole. Tu kabel. Tu kabel. Vypovedal. A on pred všetkýma svietkami vypovedal. A on to penieži užíval na automatu. A čo s tomu peniežami? Keď ľudia platili každý deň. Kabel. Teľo a teľo a teľo. A tu kabel. Vypovedal. Tu kabel. Vypovedal. Tu kabel. Tu kabel. A on také slovo povedal. A on potreboval tie penieži. A on žiadal deti nepridal. Jak on vypovedal. Potreboval tie penieži. Ti Rytmus do kamery. Kedy bude nové video s Egom? Dneska by som mal s Egom nejaký toto je jedno kameru dňa, len tento. To je nové Bentley za 150 000. Počkej, stojte tam. Vidíte? No Rytmus, kedy bude nové video s Egom? Jau, Peter Pan a Kali, jau, povedz. No, pozri, hej. Róny na zákazku robiť. No je defekt. Prečo by som mal byť taký, akého ma chcete mať? Prečo by som vás mal vážne brať, keď nechcem počúvať? Pozri, Povedz, prečo máš dreva, záujem, hej. keď sa ťa to budeš celý netýka? rok kuriť. Prečo máš odpovede, keď som sa na nič nepýtal? Není ti to trápne, že sa stále staráš, stále vyklopkávaš a ja stále neotváram. Daj si odchod hneď, ja som okrok vpred, nestojím o tvoj svet, tak daj pokoj mne. Spal sa a do piče bál, bez zbytočných